Polícia začala stíhanie vo veci trestného činu nebezpečného vyhrážania sa voči 43-ročnému Bratislavčanovi. Dôvodom bola pravdepodobne smrť jeho zajaca. Rozrušený majiteľ si počkal na koniec služby veterinára a pred ambulanciou ho verbálne napadol so slovami: "Zabijem ťa tak, ako si zabil môjho králika." Veterinár sa z obavy o svoj život zamkol v priestoroch čakárne a čakal napríklad polície. Rozúrený muž pokračoval vo vyhrážkach smrťou a zúrivo búchal na dvere. Takto, hej, zvieratá, to je moja téma. Ako, no, no. Nevieme s istotou, či naozaj neurobil, nepochybil ten veterinár, takže k tomu sa nechcem vyjadriť, lebo keby... Áno, tak si zaslúži smrť. No tak, prepáč. No tak ako, vidím, že nepôjdem do vašej spoločnosti. Ale keď už sme pri tých veterinároch, to sa len mne môže stať. Ja mám teraz nejaké problémy, veď viete, s meniskom pokrývkávam ešte furt aj tu. A bola som so svojím psíkom, ktorý má problém s klbami, má už 11 rokov u veterinára. S klbami. Blchy máš ty, ale... A teraz mi hovorí ten veterinár... musí obmedziť sladkosti, naozaj dieta, musí schudnúť rozhodne, žiadne nejaké pamlsky, proste nič takéto, žiadne schody hore, žiadne namáhanie dole, také, čo hovoríte, že skáče k vám do postela, zase z postele, žiadne skákanie, takéto veci proste. Dobre, dal mi nejaký prášok, odišla som von, zatvorila som dvere a už krivkajúc odchádzam teda s tým verným. Otvorili sa tie dvere zase od toho veterinára a on do tej čakárne, ako ja som išla, zakričal: "Pani Vacvalová, zabudli ste si tu ten prášok." A ako som povedal, nejesť, nevečerať, žiadne sladkosti, nevystrájať v posteli. Takto. Tí ľudia boli chvíľočku... Boli v takom, ale potom asi pochopili. Ale ja som si v aute hovorila, on má všetko pravdu. Podstate, že to aj na mňa v podstate všetko sedelo. Čo som sa ja na tom smiala, aj vy.